ven mancarov malé, idem kúpiť cigarety. Ja kapcinám cigarety. A motory zrazí, no. Ale bol to som. A veš bachtálo prala, te delo del, te žlutý nelo del. Bachtálo sa z toho, a veš míro pral. Máre prala v Rumúnike Roma. Aj bachtálo te a veš. Niekto je puské pchnúť do Rumúna, kde a máre Roma, kde pchnúť do boty pesky, niekto je tam do Londýna. Šikovní sú. His brother, my gypsy people. It's today nice weather, yeah? Today. It's good. Yeah, go. Ten počasie máme v Londýne. Ale málo ľudí na to na Londýn. Málo ľudí, veľmi málo. Thank you, brother. Mike Rafa. Dělajte tento live. Neprestanete s tým prezidentom. O malé napriačen. Ja nie som prezident. Čaputová je prezident. Ja som Čoro Čavo Rumungo. O Čoro Čavo. Kašatar. Páruj loman hinopre a la nipi. Musím zapáliť najprv, si zapálime. Kaj to nemu šabiky. Sledujete tento Facebook a vidíte, jaká nenávisť je voči nám Romom. Že sa to stupňuje, že ľudia z majority strašne na nás utočia. A pre nič za nič. Kvôli tomuto korunu výrok, čo je, a COVID-19, ktorý je, ale vieme, že na Slovensku to ukončil. Dneska Matovič, myslím, že už trošku viacej sú tie obchody alebo podnikateľa, myslím, že už
je to trošičku lepšie, ale vidíte, ľudia idú aj teraz toho 8., myslím, že piatok, idú štrajkovať, idú tam robiť a čo je zvláštne a veľmi podivné, čo fakt zás berú nás Romov do úst a si otierajú a rozprávajú o nás takisto ako aj pán Fico a ostatní ľudia v politike, ktorí sú, hej. Takže to je, zasa mi to nepáči a oni nevedia robiť politiku, že by nebol deň, že by nás Romov nespomenuli. To není deň, že by táto majorita Gáčovská nespomenula nás Romov. To není deň, to není koment. Toto už raz a navždy musí sa zastaviť. Ja hovorím, musia spraviť zákon, ktorý nás Romov všetkých bude chrániť. Lebo toto je už na hlavu, že by niekto na sociálnej sieti dal koment a dá tam náboje zo samopalu a že toto je pre Romov. Tak toto je už je sila, to je vrchol. To je vrchol toho všetkého. Toto, čo už oni si dovolujú, títo gáčovia z Marority. Vy chcete furt, že by my sme boli ticho, chcete, že by sme rozprávali o vás dobre. Nakoniec ešte poviete, že my Romovia sme rasisti, lebo vy čítate naše komenty. Však vaše komenty, však vy nás normálne... Však vaše komenty, ktoré vy robíte z Marority ľudia gáčovia. Však to je hrúza čítať. Hrúza, to je katastrofa, katastrofa. To, jak vy nás nenávidíte, toto není možné. To, keď nás tam nechcete na Slovensku, fakt, keď nechcete nás Romom na Slovensku, spravte, alebo táto strana politická, ktorá vládne, kúpte letenky Romom, nech prídu všetci Romovia do Anglicka. Nech prídu všetci Romovia, to sa nedá čítať toto, čo vy si dovolujete na nás, na Romov. To už je hrúza. To vy idete štrajkovať, idete proti Matovičovi, ale v úvodzovkách idete aj na nás, na Romov. Čo my máme s Matovičom? Čo my máme s ním? Čo my máme s tým koronavírusom? My sme Romovia nedonesli na Slovensku ten koronavírus. To ste vy donesli, vy majorita, ľudia z Gáčovia. Vy ste donesli ten koronavírus. Vy chodíte hore dole po svete na dovolenky. Naši Romovia z osady nechodia. Čak vy ste to donesli. A čo nás furt pletete do štrajku, do politiky, na sociálnej siete, všade nás len špiníte a rozprávate o nás len zle. Tak keď nás tam raz nechcete tam Romov, není problém, spravte tak a my Romovia nech prídu všetci do Anglicka. Nech prídu Romovia tu na, nech žiadajú o politický azyl. Lebo nie je možné, že by takto, táto demokracia, však tam vôbec nie je demokracia. Tam vôbec nie je na Slovensku tá demokracia. Tam je v oči vidne rasizmus. Vy sa aj tak správate, asi to dovolíte povedať aj politici. Ja sa nečudujem, ľudí z majority, hej, obyčajný človek, ktorý si povie, hej, ale dokonca politici si začnú rozprávať o nás, o Romov. A furt je to len o nás, furt je to len o nás, o Romov. Tak dokedy s tým prestanete? Však to sa už nedá čítať. To není deň, že by vy ste nás Romov nezobrali do úst. To není deň. A keď dačo tam my sme, na to, my sme najhorší, my sme rasisti. Vám už preskočilo na tom Slovensku. Keď nechcete tam nás Romov, kúpte letenky, dajte nás sadnúť a nech prídu všetci Romovia do Anglicka. Tu budú mať sa dobre, tak jak my sa máme aj tu, a tu budú aj pracovať, aj žiť, aj deti budú mať zdieľať. Keď nechcete náš Romov riešiť na Slovensku a neviete to vybaviť, alebo neviete, že ste v toho pav, všetci Romovia nech prídu tu na. Všetci nech prídu tu na. A tento štát sa o nich postará, o Romov. Či to je Kanada, či to je Amerika, či to je Belgicko. Tu sa postarajú, lebo tu dajú Romom šancu aj na žiť, aj prácu budú, aj naše deti budú mať vzdelanie. Keď nechcete, tam robte to tak. Ale netýrajte našich Romov. Nehačte na nich všetku špinu, ktorá je na Slovensku. Lebo všetko zlé, čo sa robí na Slovensku, máte na koho hádzať. A to je všetko, fulen ukazujete, na Roma. Máte na... Keby cigáni, my Romovia, keby sme neboli, na koho by ste ukazovali? Na koho by ste hádzali tú špinu? Však vaša politika je rozkradnutá, kedy to pochopíte? Komunisti nechali milióny. Štátna kasa bola plná. Však vy to, čo ste tam, v tej politike 30 rokov, však vy ste to všetko rozkradli.
Vi ste všetko rešte aj dokonca aj naše romské peniaze z Eurofondu ste čeprali a ste dali postaviť, čo ja viem, čo ste tam dali na Slovensku z tých peňazí spraviť, doteraz o tom ani nikto nevie. Čak vy jednu pojebanú diaľnicu 30 rokov robíte. Jednu pojebanú diaľnicu robíte 30 rokov. 30 rokov. Už toľko peniaze ste vyčerpali na tie diaľnici z Eurofondu, toľko ste rozkradli a fúr ešte není postavená tá diaľnica na Slovensku. Ešte fúr není diaľnica na Slovensku spravená. Komunisti, zlatí komunisti, všetko tu mali. My Romovia sme všetci mali. A nebol ani nenávisť, ani rasizmus. Komunisti, zlatí komunisti, všetko bolo za to totality. Všetko bolo za totality. Len takto z Ameriky chcel toto, že by to bola demokracia. Aj to bolo všetko podplatené. Všetko bolo podplatené. Niekto chcel, že by bol teda demokracia a zase je to o miliónov, že by mohli čerpať a furt je to o peňazí. Ale tá demokracia je na hovno platná pre nás. Na hovno. Máme bezdomovcov, máme nezamestnaných ľudí a nemáme prakticky nič. Vy štát ste všetko dali podnikateľom, každú plnú moc a všetko ste rozpradali za badateľ. Za libru ste, za korunu ste predali všetko. Jak pekárne, mliekárne, všetko ste rozpredali. Všetko sa rozkradlo, a vy gáčovia ste to rozkradli. Do piči s vami už. Do piči s vami s gáčami. A vy ste všetko rozkradli. A vám ešte huba chodí. A my Romovia sme to neukradli, nerozpredali. Pozemky. Čak leci ste rozkradli. Divinu, všetko ste rozkradli, vy gáčovia. Dokedy budete špiniť tých našich Romov? Do piči s vami. Nechcel som byť vulgárny, ale to už... Tam gáčo gáčovi nech sa vyhráža. Vyhrážajte sa tým správnym ľuďom. Komu máte sa vyhrážať, im sa postavte. Na nich nadávajte, nie na nás, na Romov. My sme neboli 30 rokov v politike. My sme nemali ani čo kradnúť. A to, že cigáni dostávajú z eurofondy, však aj vy dostávate gáčo, ešte viacej. Však vy ešte viacej berete. Bo vy ročne dáte 1% alebo 2% a trikrát telo cáhate z eurofondov. Však vy rozkradáte tie peniaze. Sami na seba nadávajte. Keď dá co tá len Romovia. My máme všetko, máme zadarmo. Jak vy viete písať komenty, že cigán, ktorý je, má všetko za šlach, by vás trafil. Keď my máme všetko zadarmo. Tá vy nevidíte, že naše dzeciše v Jarku hrajú v Blate, že jedno pojebané tam ihrisko nemajú. Že jedno pieskovisko není v osadoch. Vy toto nevidíte? Že aký je rozdiel medzi vašimi deťmi a medzi našimi deťmi? Vy nevidíte, že vaše deti majú štúdium, majú platené všetko? Všetko máte platené. Luxusné triedy, školy, vzdelanie. Školky im platíte. A naše deti v osadách posraté pieskovisko nemajú, že majú rád. Posraté pieskovisko nemajú. Abo ihrisko, kde by zahrali si futbal do piči s vami. Tak všetko ste rozkradli. A naši lídri, romskí, už sa normálne smejem z toho. Normálne mi je nasmiech našich cigánov, ktorí môžu niečo robiť a nerobia nič. Nerobia nič. Fúr je to len o reklame. Každý si ide robiť z reklamu. Každý čeká na Hmilanského. Norbert Hmilanský zrobí live. Ja budem robiť live, ja budem robiť a vy pozrite tam, že nakamerujete a budete še fociť. Jaké vy všetké máte dobre srdiečko. My vieme, že máte dobre srdiečko. Ale to končí len fúr pri reklame a nič ďalej. To je každá reklama. To je všetko len o reklame a nič viacej. Každý má dobre srdiečko. Jaký vy ste? Tu pikča, tu selfiečko, tu video, tu lajfičko. Reklama. A ďalej nič. Ďalej ste sa nedostali. To je všetko o reklame.
No bohužiaľ ja nemôžem ísť domov, ja nemôžem robiť nič a podporovať, ja už ani nemám koho podporovať. Ja už som tak znechutený zo všetkého. Gáčovia robia štrajky, búria sa gáčovia, že by ich pána Mária skárala a vy cigáni, dzeci vám zbýva ešte kričíce, Matovič, Matovič. A dajú vám tam vojakov, dajú vám tam policajtov so samopalmi, deti vám zbijú tam a ešte dzece kričať, Matovič je naša láska, naša láska je Matovič. A už keď je vaša láska, tak už ja som ticho radšej, ja už nebudem nič rozprávať. Gážovia sa búria, štrajkujú a cigáni sú furt ticho. Furt sú ticho, furt sú vzadu a furt sú ticho. Ani štrajk nezrobiť sa, ani nič, ani že nebudú sa nič. A keď takto sa snaží vám pomôcť, to ešte aj jemu nadávať sa. To aj mne nadávať sa. Za dobrotu. Človek vám chce pomôcť, chce vám nejak poradiť alebo niečo spraviť. Ale my tedy, aj Norby, Sariškerďom o Lajfos, Iškerďom o Lajfos, všetci podnikateľa, ktorí sú na 7 Pro, majú nárok na ten grant, ale peniaze dojdu na 7 dní 13. Ale môžete si to vybaviť. To už ak ste počuli, že granty, že aký postup je, to už každý mi volal, písal, už vybavce. Bo tu meno Romača povedať sa na čepolove. E ma sa rovolove kampel te vybante ma onorbe tu men gelačoj. Fes sam falošne tu meno Roma, fes. Bešem po deseki, gađo sedjas po na 2-3 stoličky, ale o Roma na 10 stoličky. Po deseki džanem te bešel. Na 10 stoličky, tu na 5 minut, tu na 5 minut, tu 5 minut, tu 5 minut. Ča love, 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 ča da tu menge. Sigo peno po štupos vybavin vičinke, ta napera v metele. Jeden štrajk neviete spraviť. Lídri ste, aj romské politické strany, kula tu mendarin. Len reklamy sebe robice. Milanský bude robiť zlefy, Norby bude buric, Norby toto a vy pojdete zrobice sebe smotánku. Zavoláte média, tlačovú konferenciu, a vy budete populárni, dokonca ku prezidentky sa tlačíte. A ja za 4 roky som sa nedostal. A vy sa tam dostanete skrze mňa. Bo ja budem robiť špinavú prácu a vy to využijete. A dáte tam seba. A budete sebe robiť happy birthday. Len využiť ma chcete aj vy. Len každého zdieľaj. Norby zdieľaj toto, Norby zdieľaj toto, tamto zdieľam. Len využívať. Ja keď budem podporovať, ja budem podporovať len sám seba. Ja sám za seba môžem dať ruku do... Ja už za vás nedám ruky do hodňa. Bo nemáte jedno slovo ani. Je glav tu menále. Idzeme robiť toto, idzeme robiť tamto, idzeme... Nik hatar nič. Len idzece robiť. Fúr je to len pri slovu, slubotechno. Nika, nič, o Arleromendar, nič nasas, ani na Ela. Mektenálo Polak Feder. Mektenál káke u Federu Polak, dešvarela Feder sa tumen. O tu men darča o reklami. Len reklami, selfiečka. V čom ste lepší, jak on? Tá je tá jedna gutasti, jak aj on. V čom ste lepší? Aj on robí selfiečka, videa. 2-3 30 sekundové selfie robí aj on. A to ešte robíte aj vy. Žiadna pomoc. Iť ano, chábem, keren selfiečko, deno chábem. A srdiečko. On má také dobré srdiečko. Aj ten má také dobré srdiečko. Aj on má srdiečko. Všetci máme srdiečka. Všetci sme srdiečka. Sá reklama. Neviete sa plnú jednu skurvenú romskú politickú stranu, neviete otvoriť. Len šalice tu ľudia, aj mňa šalice. Hemám dar keren cvokos. Bo medy lino tu menge páča v uprechučov. Teraz to nie. Nikaj nič. Nič nerobíce. Ja búcham, ja dávam do toho srdce, dávam lásku, dávam svoj cit, svoju energiu, svoj čas dávam do toho všetkého. A vy sa bavíte, u sebe idete so ženou do nákupy, alebo idete na kávičku. Abo poviete, máme čas. Na co? Máme čas. A zo 4 roky. A budeme čekať 4 roky, no. Gáčovia konajú rýchlo a my budeme furt len čekať. Už málo sme čekali 30 roky, budeme čakať ešte ďalšie 100 roky. Pokiaľ vyše pohnece. Ale Milanský, jak robí live. A jak búcha toto. Toto vám treba. Nech až návke mám gepenia. Ta co Norby nerobí živé, ta co už je kľudný. A jakže si kľudy nerobíš, nič netriskáš? A dá kamer, mete keram o live. A ja zrobím tú špinu a oni zliznú smotanu. Už toto nebude, už neverím nikomu. Všetci ste ma sklamali, ja budem už len sám pre seba robiť. A sám seba budem propagovať, lebo ja sám za seba ručím.
za vás nie, to je všetko o reklamách. Bo vy všetké dobre šerco máte. Také máte šerco, že neznáte zrobiť jeden štrajk. Dať do kopu lidi. A mňa za dobrotu ešte aj hrešite a preklínate. Zbierky? Nikdy v živote. Čo som ja pomohol so zbierkami? A koľko ľuďom ja som pomohol? Posledný benefičný koncert, ktorý som spravil v Košicách a odtedy už nikdy viac ani korunu nikomu nepovedal. Bo mojim deťom nemá kto poslať korunu. Ani si to nezaslúžite, zbierky. Ani jeden. Ani jek. Bo urážim keren. Čo hor keren skáda? Kto je chcem to si kaďom, kto je chvíli sa si kaďom. Aj tak ste ma urážali. Aj tak ste si našli. A dá sa tu meno Roma. Dobré veci neviete pochváliť. Dať účtu. Abo podržať toho človeka. Len špiniť a špiniť a preto tam sme, kde sme. Káčovia sú rýchli, vedia sa spojiť, vedia konať. Nečakajú na nič. Oni za 2 týždne zrobia 2 štrajky. A my? Aj dzeci nám bijú, aj tak neznáce spraviť. Fú len čekáce. Na keho čekáce? Na pána Boha? Fú len čekáce, čekáce, čekáce. Tako ča reklami rado. Jedna posratá romská politická strana sa nevie spraviť. Viete, čo to je? A každý chce byť líder. Každý chce byť vodca. Zahyne vodcovia. Ne už je smiešno znik. Nek Fedor Otanko pandiš ďokej. Otanko Zinmur Darel, on je pandiš ďokej. On má jednu politickú stranu. A v tej politickej strane sú dvaja ľudia. Líder Rómov, PLP. Nie je ani žiadny líder, neexistuje. Ani še nenarodzil. Ani še nenarodzi. Jeden bojovník, ktorý je a ktorý bojuje fakt za Rómov. A 4 roky, od Amesom. A Jeva Dakerov. A toto všetko sú len reklamy. Moje kopie, ktorý ma kopírujú. O pokiaľ Milanský nezrobí, tá nezrobia ani oni. A keď zrobia, tak kopírujú moju prácu, ktorú ja som robil za 4 roky. To ešte, čo ja som robil, to ešte oni robia. Mňa kopírujú. To sú moje kopie. A nikto nemá taký cít, jak ja mám. Pre Romov. Ale iné sa herci. Všetko je to herecká škola. A keby mohli, tá jeden druhému oko vypichnú. Bo každý chce byť líder, každý chce byť vodca. A nemajú na to. Školy majú, ale nemajú srdce. Človek, ktorý má školy vzdelanie, čo z toho? Keď nemá romské srdce, solestar. Môžeš ti ovládať ze 6 jazyky, môžeš mať toto, keď nemáš cit k Romom. Nemá srdce. Co ale star? O Roma nánedili, no Roma dikem. A ja som obyčajný chlapec, ja vám furt hovorím. Ja nie som ani vodca, ani líder, ani nechcem byť. Ja som otec, ktorý sa stará, ktorý pracuje a snaží sa prežiť. A žijem v zahraničí, lebo Slovenská republika mi nedala nič dobré. Nemám dôvod sa vrátiť domov. Žiadny dôvod nemám na to, že by som sa vrátil. A to zem Slovenska mi nedala nič, len bolesť do srdca. Nič dobre pre mňa nespravila, ani pre moje deti. Ani pre vás. Sa čudujem tým, ktorí tam ešte žijete, že už ste dávno nešli preč. A nikdy dobre nebude. Lebo gáčovia nás nemajú radi, nechcú nás. A naši romskí lídri, ktorí by mali niečo robiť, sú ticho, schovávajú sa. Len čakajú. Čakajú už o ďalšie 4 roky, kedy budú ďalšie voľby. Už oni teraz sa pripravujú, ale co z toho? Zas uceknú do gáčovských strán. Pokiaľ nebude romská politická strana, pokiaľ sa oni naozaj nezjednotia, nikdy nič z toho nebude. Z tej politiky romskej. A ešte budeme plakať aj za Polákom, počkajte. Že by nebolo tak, že budeme plakať za Polákom. Že penali aj zlaté časy. Tak plačeme za komunizmu, že by sme neplakali za Polákom, čekajte.
Že povieme, jaj, tá Polak bol ešte lepší, jak ten kokot. Ten aby nebol aj to. Gáčovia raz, dva sa vedia zjednotiť. Raz, dva vedia niečo robiť. Zmanipulovať keren, ando tu, ando tu, kur keker, de duš, trajky keren. Oroma fursoven. Fursoven, užaren. Nažo na v pesoste užaren. A však, co zrobia štrajk a prídu 6 ľudí. Aj to je pravda. Isar tu menca, páro, páro, džípen tu menca, ale romenca, daj čo, čo iný dým páres. Čau, love, love. Ič keď jomov, lajfos tam aj na pejantele. Non stop telefonáty. Ča te našuneno love, minďa vičin kere, minďa erin kere. Megaž návke mám gerin. Norbičku, Norbičku, mnohem toto vybavím, ja šetorom, mnohem motor, jak to ja idem robiť. Norbiku, ja še vybavujem to te peniažky, znáš. Ako tu Mengela, čo som? O nič končím, dám si skladbu nejakú a čaute. Čo na Mangeo Gia? Ne, ja už sa nedám využívať, ja už som povedal dosť. Ja počkám teraz... Ja môžem dať sám za seba ruk, ja už za nikoho nebudem. Lebo nerobia nič, nerobia nič. To je všetko v reklamách. No, čaute, delo, delo.